Bunny Bush. Ty jsi taky obětavý tuber. Helina je dole, Helina je dole. Nice. Lodička, jdi k nám. Jdi k nám lodička na kaďku. No já jsem zastavil, on do mě vrazil. Amro, potřebujeme dát lodičku tu na kšo, jdi k nám. Idem. Máme tank na Ečku. Na Ečko, BTR-ko. BTR-ko, prechádzam. Nice Helina, nice job. Já jsem zašel dole, vrazil. BTR-ko jde na Echanové. Jaké autíčko, jsme jenom na D-čko, na D-čko, kde autíčko? Na F-ko, poďme na F-ko. Ideme. Na D-lte je autíčko, vyskákali vonka na D-čku. Z Alfy idú na betu, z Alfy idú na betu. Heli je spavnutá. My stále na spavne. F-ko je naše, F-ko je naše, pokračujte ďalej. Deltu beru, Deltu beru. Tank sa posunie dobre dolu, na D-čku. Helina dole, Helina dole. Ďalšia lodička prišla. Máme tank na bez pechotou. Cyril tank, beta tank. Tu tady v tých hrvě, čo to? Nieko. Poprosím Honzo, keby mohol podporu na Bčko. Bčko. Neviem, či blikalo, ale v tejto budove tu je medzi. Máme tam tank. Tak Bčko, Mečko. Budova. Budovie. Amro? No? Tank už je pri Ečku. Pilot v MI24 je hore alebo dole? Hore. Otáča sa, tank ide preč, tank ide preč. Už odišiel. Žár, môžete sa teraz vysunúť niekde dopredu, môžete kľudne ísť dopredu. Tank je tu, Fonzo. Poďme na C. Dva sú tu tanky, ne? Či BT? Žár, kľudne poďte na nejakú červenú, hej, dobre? Zablikať. Áno, ideme na Cčko. Tank ide na Gčko. Tank pri Cčko, môžem. Od Cčka. Tank na Ečko, áno. BTR na Ečko a tank. Heli je spavnú. Potrebujem podporu na Ečko. Fonzo, ne... Štartuje Helina, štartuje Helina. O, tank padol sa za mňou dole. A mi dal dal. Na Gčko, na Gčko sa išli za zadnú. Usú na vlajke, na Gčko. Na Gčko sú na vlajke, na vrchu sú. Alebo na Gčko, chod na Gčko, daj. Žár, vrátaj sa pomaly do zadu. Jeli na Gčko, na Gčko. Sú asi úplne na strche, hore. Budú ho tam skákať. Mám si to susajť? Fonzo, nikto ťa neopravuje. Dva vody na Dčku. Aha. Ja si utekol. Zbytočne. Tam boli sklady. Pachaj, tady heli. Zobrali nám heli. Tepkečka. O BTR-ko na Eč potrebujem dať dole. Zobrali nám helinu. Čo, Stingray a zostriť? Je niekto nahoře na tom Gčku? To je na Cčku. BTR vám ide na Dčko. Na Dčko prechádza BTR. Ja som na Cčku, spravím skvart. Počúvať ma s tou hodinou, to nevšak nevadí, ak ich budeme držať vzadu a oni nebudú bojovať, tak sa nedostanú dopredu. Som na Cčku a mám kilo skvart. Tlačia Ečko, tlačia Ečko od Bčka. Rozumel. D ako Daniel. Ber si, nie, nemusíš. Helina je naša, vyskočili z Heliny, zlikvidovali ju. Hej, vyskočili na Cčku. Kde to nám dopadal? Nie, na budove na Cčku nikto nie je. Pilot zatiaľ nič neukazuje. Poľavé na G tam prechádzam. Idem blikať A. Má co? Áno. Tank, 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 boys. Kde si? Ja som na Cčku a mám vlastný squad a nikto si na nej prestanovať. Kilo squad som. Tank, na Ečko pomoc? No, tank ide na Cčko. Poďme na. JR, bežte dobedu niekde, dobré teraz. Pacha tank. Tank na Cčku. Bčko by malo byť naše. Ide nám tu tank. Za Gčka, poza Gčka ide, na TVčku.
Fonzo, žiješ? Ako tak? Jar, okamžite naspäť na G, máme tu Jaru. Na G, naspäť na G. Ideme. Len rýchlo na G bež. Na Gčku pechota. Dobre, vyskočil. Opravujú. Vyskočil, skoč do neho. Mám ich tank, opravce ma niekto. Počkaj, ja som zobral ich tank. Pravne sa na tebe. Ty ven na Gčku ideš strašne. Opravte mi ten tank. Opravujem. JR, to neviem, či tam je. Opravujeme tank, čo sme ukradli. Poďme Gčko. Helina, pochosto Gčko, ak máte. Ja beru ten čiže. JR, choďte na F-ko pomôcť Alfonzovi. A my ideme na Bčko. Admirál, si na TVčke? Nie, som mŕtvy. Alfonzo, už to od Gčka. Viem. My javelin. Na spavně je Helina. Aha, super, Helina se spavnila. Je tam hlava. Na levo jsem. Pasa pan dome, dole. Jo. Ale najdu ti tam, dole po kopci. Ještě jsou tam, jeden je tam. Kvěď. Do pytla. Jebaný rej, tak štíkám. Ty teraz čisto v tom dome. Bežte hore na to G. Admirál, tlačia sa sem na to Bčko, pozor. Na TVčke nechcem vedieť nikoho iného, iba JR a mňa. Osobne sa nie sa starajú úplne vlajky. Kvieťa, poďte brato Gčko, ja pochádzam tým tankom na G. Ešte raz, že nás rozopakuj. Poďte na to Gčka utočiť. Už sme tu, my sme už tu. Tangy na Ečku. Maco, sorry, to som nechcel. Vyžadujem podporu na Ečku. Ideme tankom. Sú na našej streche. Neberte to, Gčka. Ale je to strašne veľa, musíme to vyčistiť kompletne celé, od hora dole. Vôbec neviem. Stále im držím ten tank. Alfonzo, už si na tom Ečku? Jo, mne to som dal, ale nedal som tank. Som dali nás. Veľmi dobre chváni, dobre to hráme, vydržať takto ako sme, paráda. Tank sa drží na tom Ečku. Charlie, ešte sú na Ečku, stále sú vzadu na Ečku. Heli sa spawnula. Fonzo, stále si na Ečku? Nie. Dobre, Jar, môžete ísť niekde do bedu, dobre? Ja nejdem nikde, ja sa snažím ten tank držať vzadu furt. Dčko beru. Poďte pomáhať to pred niekde. F-ko. Jar, poďte F-ko. Tankovi pomáhame na F-ku tiež zatiaľ, kým nemáme tank. Na B-čko mi tlať tank a pechota. Jar. Ej, to je tvoj tank. Nič, sorry. Na B-čko podporu. C-čko sme stratili, ako je na tom F-ko? F-ko by sme mali mať. Je vám tam celý squad, pozor. Bčko neodržíme. Heli nad Gčkem. Heli nad G. Žeři. Pojď dal. Já tu ostanu. My se zišli na sám, vyhrali. Poďme chalani vpredu, potrebujeme tam nejakú vlajku. Poďte do toho. Cčko treba zobrať. Cčko je prázdne, poďte na C. Prestanujem sa niekde do skvadu a budem utočiť, vy to tu zvládnete. Útočné skvady, zoberte C-čko, hotel proste, nikto tam není. Alebo poďme utočiť na C-čko. Tank a minimálne dva skvady sú na E-čku. Bacha. Na E-čku ich je strašne veľa, na E-čku ich je strašne veľa. Ale útočné skvady, prečo stlačíte E-čko, keď treba zobrať C, kde není nikto proste?
Na echu je minimálne dva sklady, na echu sú dva sklady, tank stiahni sa stadial, dva sklady idú po tebe, tank stiahni sa. Z Ečka sa stiahni sa. Pozde. Už som cúval, ale to sa nedá, keď je tam 300 ľudí a dva tanky. Veterko ide na C. Gečko na B. Pomeň naspäť na G, naspäť na G. Helina je dole. Hej, mám ju. JR, poďte naspäť. Helina, na Gečku máš na streche človeka. Ustávaj, vy ty hore. Bež tam, to je náš. Aj Delena tam bež asi pomôže. Yep. Po schodech. JR, musíme zobrať Gečko a F-ko. Naspäť. Strieľam im tam, s tým tankom. Bečko máme naspäť. Tankovi sme na F-ku. Ako si spadne tam mať? Echo je čisté, echo je čisté. Len sú tam, je tam tank. Hilda z Ečka palí na Bčko. A z Echa idú na Deltu. Na Ečko je tank. Zo spodu vám idú na to Gčko, hore po spodu. Prosím, streše. Idú vám hore na to G. Ideme blikať A. Pozor, budete sa spaliť cez. Ešte som tam videl jedného človeka na Gčko bežať smerom od panu tanku. Dalo ma RPGčko na jednu ranu. Nie, on strel domín, mini si mal vlastne podľa. Spopsu bežia na Gčko. Zepka na G dala. Helina sa spawnula. Boys, go. Fk ide. Tu ešte nejde u Gčka. Je, oni zabrali Fko. JR, poďme to Fko, poďte. Otravujte ich Helinu. Zozadu na Gčko, zozadu na Gčku sú, idú dnuka. Otravujem. Dole za Gčkem. Minus. Dobre, echo je úplne čisté. Fox je úplne čistý. Fko, zoberieme, len... Ečko, choďte niekto Ečko, útočné sklady, choďte, pošlite niekoho na Ečko. Helina ide na Foxa, nepriateľská Helina ide na Foxa. Vyslíme sa trošku na teraz. Alfons, za tvojou ryťou je Helina, ak chceš vedieť. Ide, loďka ide na golfa zozadu, loďka Alfonso, ide na golfa. Alfonso, choď dopredu, choď dopredu niekde, Alfonso, na Ečko choď. Alfonso, presunte sa na Ečko. JR, ide na som loďka, volade. Spotni to. To sa nikto vyprával, neviem. Helina je nad Alfou, Helina je nad Alfou. Niekedy, tak Julien má spam weekend na Gečku rovno. Helina, Dčka. Opakujem pre všetkých, Juliet má squad beacon na Gčku, keď bude treba, dobre? Ideme C rýchlo. Tam ich nebude veľa. Na echu je veľa ľudí, tam nechoďte. Cčko, ako vypadá? Ako vypadá Cčko, som chcel? Vieš čo, Cyril je asi prázdny, ale nevidím ho dobre, lebo mi tieni hotel. Choďte na C, točne schodí Cčko. Dčko máme, Delta. Bravo, sme na C tiež. Asi budeme. Asi aká je situácia na E? Kto je na Ečku? Je tam veľa, prečo? Vík. Dvaja sú tam nahitovaní. Ešte je tam, ešte je tam. Echa, z Echa idú na Foxa, z Echa idú na Foxa. Minimálne 1, 2, 3, 4, 8 ľudí zhruba. Plus tank, 8 ľudí ide z Echa na Foxa. Helina spadla ich dole. Helina spadla dole. Choďte, no už bývam. Tank tlačí na Efko tie ich tank a veľa pechoty. Dobre, okej, ticho, všetci ticho. Ako vypadá naša Helina teraz, kde je? Veľa ich tam ide na to Cčko, veľa. Ideme na Fko. Vynikajúco, poďte. Helina, od vody, od Foxa ide plno ľudí. Na čo je tank? Mali by sme ísť niekde. Asi Fko brániť, tam čisto je tank. Iba tank na Fko. Dobre, Helina, vynikajúco praca. Dajte tank, ten tank, skúste ten tank. Je po ňom. Treba pomôcť na Ačku. Pekná hra. To je... Bravo, držíme im Cčko. Cyril je prázdny. Spad uteka na Gčko, sú naskotovaní. Alfonso, tu ide po schodoch hore na Gčko, po schodoch nám idú hore. To je náde, ide tanky na Alfonso. A Gauntlet je schovaný... v tej budove. Už je dole Gauntlet. Helina! Dobre, je dole nepriateľská Helina. Poďme na to, co je, poďme na to. Tam sa ide na Ečko choď, Alfonso, na Ečko. Na Echo teraz nabehli traja ľudia, štyria, jeden sa... Na Echu sú štyria ľudia.
Veľký útok na B, veľký útok na B. Ak je veľký útok, presunte sa na C. A nebojujte, choďte na C rovno. Na C už nabiehajú. Čo je na Ečku? Ja som tu sám iba, takže preto. My sme tu. Ečka rovno to je posun. To Ečko nesmieme stratiť. Pred tým Ečkom kúsok, kúsok je tam BTR-ko pred Ečkom. Veľmi map. Dala nás cez celú mapu, Ligata. Lodička ide na Gulfa. Tank čo, máme ostať na Ečku? Chvíľku? Skúste potlačiť hlavnú zo Bčko, skúste sa natlačiť na Bčko, ale... Máme tam aj veľa ľudí. Tank na Ečku teraz. Riešte toho, riešte to. Pekne, pekne. Máme na co. JR, potrebujeme ísť prešli na nejakú prázdnu vlajku. Ideme na C už ideme. Dobre, dobre. Poďme na vlajku všetci. Afonso, vieš ísť na Bčko nám pomôcť? Na ako? Pokusím sa, ak sa tam dostaneme Bčko. Teraz, neviem. Afonso, hlavne neumrite, ale skúste byť na živo. Málo percent sme mali, sa nedalo. Dobre. Správne raz to mal dole. Je tam, pozor, pozme díkva. Aj zľava, aj správa jeden je. Kokos, dobrá hra, chalani, parada. Kde to treba pomôcť teraz? Spodu ide, Linus, spodu ide. Bčko, Linus. Ďalšie je tam, hlavo. Hlavo. Cečko máme. Na Dčku majú výsadok. Teď by sme to mieli rúkať. Helina je priechu. Helina je priechu. Helina je priechu. Rovno na Ečku na vlajke jeden. Odpotnutý. Druhý ešte. Na Dčku sú na vlajke, hore. A pred Cčkem, vpravo. Amro, Helina Amro, pokažite riešiť Gčku. Skúste Dčko teraz pomôcť, na Dčku. Helina je dole? Amro, Dčko. Amro, Dčko, vyčistite. Sorry, Tubar. Dobre. Amro. Na F-ko ide BTR-ko, raj. Na F-ko BTR-ko, hori. Okolo Ačka ide. BTR-ko ide na... Vyskočil hore, na vlake. BTR-ko máme, máme ho. No. BTR-ko... Tank na E, tank máme na E. Aj tank na Dčko. Dčko, oni berú sa. Vidím. Tu sme na C4, má to. Tank minus, tank minus. Mám ho. Poďme na vlaku. Sankso, hlavne aby nám nezobral F-ko G-čko, pozeraj mi, dobrá, to mi hlas hlavne. Toma! Ty vole! On má 1%. Toma, všetko, máme späť. Ja som ho nemohol dorať. Sú tu naši na tom C-čku. Alfonso, za tou budovou, kde ste, tak za to je pechota. Ja. Na to vydrž. Nice. Máme C-čko späť. Poďme, potlačme B-čko. Lodička ide, Sankso, na G-čko? Nie, C-čko stahuj. Sorry, Tubar. Helina zvykla. Lauže, vpravo. Ich tam hore, hore. Helina dole, tu vám. Na D sú hore, nás prechádzajú 3 sklady. Nechcete ammo? Kde tu strecha? BTR-ko Echo, majú rozlišenie až mortár. BTR-ko ide na Ečko. Dobre. Ideme tam. Bude tlačiť na F-ko ďalej. No, Dčko je naše. Treba ísť na to F-ko? Nie, F-ko je čisté, F-ko je čisté. BTR-ko riešime. Bčko. Dobre. BTR-ko vyradené. Jed. BTR-ko minus. Delta Echo sereme na B, zbytočne to budeme tam tlačiť a umierať. No, je to čisté. Flag campite prístupové cesty z Bčka na ostatné vlajky. Na Dčku po mne bola dosvieľa z hora. Helina minus. Ečko. Tank nám ide na Ečko od Ačka, keby nám vedel niekto... A ja som tu, chalám, som tu. Cčko blika. Dobre, už ostávam. Máš tam pechotu, pozor. Nie. Že to naše. Tank vyradený. Na Cyrila ide aj autíčko, aj tank. Kde je ten tank? Nespavnujte sa. Tank je vyradený. Nespavnujte, no. Ježiš, ja som
Pome pani, pome. Opravujte tam ten tank náš. Minus tank. Falených tam má. Nespánujte. Nice páni, veľmi dobre. Beterko. Jo! Krása.